Dobré ránko. Kytaru. Hrá, Jakubko. A to? Autíčko tam je na skrini, áno. Hej. A to? Vieš? Hej, hava. Vieš, žirafa, vieš? Nada. Gitara, pozri. Idiť. Vidíš, opička. Moja. Moja, Jakubkova, áno. A kto ti dá? Nie, opička. A môžeš ji požičať, opičke. Ono ti ju nezoberie. Ona sa len popozerá a ti ju vráti. No vidíš, už ti ju vrátila, môže sa hrať ďalej. Hej. No, to je krásne. A čo nám zaspievaš a zahráš? Tatra. Ako? Čo tam je, povedz? Tatra. Hlinu. Áno, hlinu vozí. Kto vozí hlinu? Bodej. A na čo naloží hlinu? Tati. Povedz Tatra. Tata. Tatra. Tata. Bodej. Pred chvíľu povedal Tatra. Tatra. Povedz Tatra. Krásne, ale nechytajú tak za strunky, Jakubko. La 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 la.